Ahojte, tak moje meno je Greta a toto video bude o tom, ako bojujem s anorexiou. Strašne dlho som sa odhodlávala na toto video. Neviem, či môže niekedy prísť ten správny moment, ale rozhodla som sa to teda skúsiť. A rozhodla som sa to konečne nahrať v slovenčine, pretože všetky príspevky, ktoré robím, ak ma niekto už pozná z Instagramu alebo z TikToku, tak všetkých robím v taliančine. Ale zistila som, že nikdy sa nedokážem tak dobre vyjadriť v cudzom jazyku ako o takom citlivom probléme, ako je anorexia, než v slovenčine. To, čo teraz urobím, aj to už je pokrok. Cukor. Kto to pozerá, nech si ide dať tiež kávu a nech si ju odcukrí a tiež dám mlieko do nej. Pretože je určite 100% lepšia. Takto tá káva, ako pídeš vždy čiernu. Hej, je o mnoho lepšia. Liečím sa, aspoň som si myslela, že sa liečím z anorexie od septembra 2021. Prvé mesiace som vlastne aj tak bola stále v tom kolobehu, pretože mojou prioritou stále bolo nepribrať a obrovská kontrola. Bolo z mojej strany úplne všetkého a každé jedlo bolo pre mňa ešte obrovskou výzvou a strašidlom. Každým týždňom som vlastne slabla a slabla a pritom som si myslela, že už sa liečím. No a zoslabla som až natoľko, že som momentálne hospitalizovaná v nemocnici. Už som tu 2 mesiace a ešte 1 mesiac mi zostáva, čiže o mesiac by ma mali prepustiť. Strávila som 6 rokov plnením všetkých požiadaviek, ktoré mi anorexia kládla. A 6 rokov mi bolo mizerne a 6 rokov som nežila skutočný život, ale iba prežívala. Som sa vlastne držala v bezpečí tej choroby. Až keď som prišla sem, tak som si vlastne uvedomila, ako hlboko som klesla. A psychológ nám dokonca povedal, že ľudia sem chodia s tým, že si myslia, že prídu, vyliečia ich a odídu. A v skutočnosti, že vraj pacient príde, uvedomí si, ako hlboko je chorý a odíde. Videla som strašne veľa dievčat, ktoré sa už z toho dostali. Videla som ich pokroky a strašne som sa za to vinila, že ako je možné, že ja ich nerobím. Naozaj, ja som dostala obrovskú podporu, dostala som rôzne správy od iných ľudí a tomu hlasu, ktorý mám v hlave, nebolo nikdy nič dostatočné. A už som mala hrozne veľa momentov, čo som si myslela, že ja na to nemám, že proste môj osud je sa z toho nevyliečiť, že u mňa sa to nedá, lebo som už klesla vlastne tak strašne hlboko, že cesty späť už nie je. Preto som sa rozhodla dať do toho úplne všetko, lebo ja sa chcem 100% vyliečiť a mať 100% zase späť zdravý vzťah k jedlu. No a preto som vlastne aj teraz tu. Chcem motivovať aj vás, aby ste to robili spolu so mnou. A liečba je nesmierne strašidelná, je veľmi náročná, bolestivá. Je to asi ten najbolestivejší proces, ktorým si kedy budete musieť prejsť. Ale na konci je život. Skutočný život. Ja už nechcem, aby mi nejaký hlas diktoval, čo mám robiť. Pretože ten hlas jediné, čo chce, je, aby som sa cítila zle. Aby som nenávidela samu seba. A spochybňujem kvôli tomu hlasu absolútne každé konanie, ktoré spravím. A ja nechcem, aby nejaký takýto hlas ovplyvnil môj život. Aby mi ho zničil a aby som bola šikanovaná takýmto hlasom. Rozhodla som sa teda pre all-in recovery, čiže dávam do toho úplne všetko, čo znamená, že musím čeliť tomu strachu a aj jedlám, ktorých sa bojím každý deň, čo najviac, bez prestávky, non-stop. A aj keď človek vlastne chce to vzdať každý deň, nesmie sa človek vzdať. Každý deň sa chcem vzdať a každé jedlo mi príde ako boj. Ale to je súčasť práve toho all-in recovery. Keď sa aj prekonám a zjem viac, ako mi hlas dovolil, tak potom prídu nesmierne výčitky, ale výčitky patria k tomu procesu. Sú úplne nekonečné a strašne silné a príde k tomu aj obrovská úzkosť.
som sa našla ako klačím a plačem v izbe, pretože som vedela, že na ďalší deň ma zase čaká 6 porcií a že budem musieť všetkým čeliť a že sa budem musieť ešte viac obmedzovať ako v ten deň, pretože v ten deň som si dopriala. A zaliala ma úplná bezmocnosť a beznádej a smútok, že čo je to za život. A chcem vám povedať, že všetko sa raz dobre skončí a ak to ešte nie je dobre, tak sa to ešte neskončilo, tak ja verím, že aj s mojou chorobou to takto bude. Život s anorexiou nie je život, to je iba prežívanie, pretože šťastie nedosiahnete, pokiaľ ste pripútaní k poruche príjmu potravy. Aby ľudia vedeli, že poruchy príjmu potravy nie sú iba o jedení, ale je tam toho o mnoho viac. Že to sú choroby veľmi vážne, závažné a že si ich človek neberie. Že je z nich veľmi ťažko sa dostať, pretože to je boj so samým sebou. Poruchy príjmu potravy, anorexia, konkrétne je psychosomatická, čo znamená, že vlastne mysel ovplyvňuje negatívne zdravie a telo. Čiže v dôsledku myslenia trpí organizmus a telo. A trvá strašne dlho a treba na to hrozne veľa času, aby sa človek z toho dostal. Nestačí sa len jednoducho najesť a není to len jednoducho jedenie, ale je tam milión iných faktorov. Nikdy nebudem chcieť spomínať svoju váhu, ani tú najnižšiu, ani tú najvyššiu, čo som kedy mala, pretože ľudia s poruchom príjmu potravy sa veľmi radi porovnávajú a nechcem, aby sa to niekto porovnával. Pretože pre mňa môže byť najnižšia váha úplne iná, ako ju má niekto iný, ktorý je v liečbe. A naopak, tá najvyššia môže byť úplne rozdielná, ako som ja kedy mala a aký ju mal niekto iný. Nechcem, aby sa niekto cítil, že teraz nemá právo na liečbu, alebo si nezaslúži liečbu, lebo anorexia nie je vôbec o váhe a môže ju mať aj niekto, ktorý na prvý pohľad sa nezdá v podvýžive. A nechcem rozprávať ani o mojom BMI, pretože aj predtom sa veľmi ľahko ľudia porovnávajú. Chcem sa 100% vyliečiť, pretože život s anorexiou nie je život a už som stratila nesmierne veľa rokov a darovala som príliš veľa času anorexii. Chcem si zase na 100% užívať jedlo a tešiť sa z jedla a mať rada jedlo a tráviť čas s rodinou a s priateľmi a ísť von a byť slobodná. Pretože ak budem pokračovať v živote, čo som viedla doteraz, tak jediné, čo ma čaká, je smrť.